Takže čau, dedišovi, v tomto videu sme pri ďalšom FIFA 22 kontente. Dneska je to druhé video. Dneska už jedno vyšlo o nejakej 12. 13. cez obed, lebo zmenili jej fúčem z odmeny. No a neuveríte, ale zmenili ich zas. Bez srandy asi pred hodinou, alebo čo som zahliadol na Twitteri, že zas zmenili fučem z odmeny. Takže ideme sa na to na začiatku pozrieť a potom si spolu s tým zhrnieme celý Winter Wildcard kontenečný, pravdepodobne nejaký nový SBC hráč. Teším sa na to, poďme sa na to pozrieť, čo sa zase spravili s tými odmenami, či to zlepšili, či to zhoršili, či to vrátili naspäť. Ale let's go, určite som šupne odber, daj sa malý like, ak sa ti tieto videá páčia. No a my poďme rovno do toho. Takže playoff off zostalo zase opäť rovnaké, play-off je stále rovnaké. No a FUCHAM z odmeny, takže máme tu zase raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ránkov. No a ukáž, čo s ním spravili. Toto je tuším totožné, ako bolo minule. Toto je tuším tiež totožné, ak sa nemýlim. Možno tu ne, nie je to náhodou, že tu bol 2,45 kapeky a, a 1,15 kapek. Nie som si istý, keď tak mi je, že trahu, ak vidíte nejaké rozdiely. Tuto máme 2 player piky, 35 kapek, 65 kapek, 2 15 kapeky. OK, to je myslím rovnaké alebo veľmi podobné. Potom toto je ďalší rang, kde máme 2 piky zo so 4 hráčov. 50 pek 100 kapek, 15 000 coinov. Myslím, že to zostalo rovnaké. Tento rang, ak sa nemýlim, tak je za 9, 11, 14, 16, 18, 19. Job, job, job. takže toto je za 9 výhier. Tento tu rang je za 9 výhier. A takže tu máme 2 piky zo so 4 hráčov. 50 kapek 100 kapek to všetko zostalo rovnaké, ale už tu je ten premium toto tradeable tradable ľudia. Čo to bolo naposledy, tak bolo, že tento premium toto bol untradeable. Takže to je zatiaľ asi jediná zmena, ktorú vidím. Tuším, že koiny sú asi cca rovnaké, ak sa nemýlim, takže jop ľudia, za 9 výhier tu teda máte tradable toto webpack. Naposledy tu bolo za 9 výhier untradeable toto webpack, takže to je jediná zmena, čo tu zatiaľ vidím, takže asi to bol nejaký bug. Uh, potom za 11 výhier je tu, O, oh, tripler piki. Ok, ľudia, no nič, takže Máme tu za 11 výhier 3 piky, naposledy to vlastne bolo, že za 11 výhier si mal 2 piky a predtým tie pôvodné odmeny bolo, že za 12 výhier si mal 3 player piky. Takže teraz je to už tie ľahšie získať tie player piky, za 11 výhier máš 3 player piky, ako si mal vtedy za 12, za druhý rank, čo som ja väčšinou dával. Takže za 11 výhier už máš 3 piky, total pack, 50 kpek 125 kpek body a 30 tisíc coinov. OK, tak to hneď mení dosť veľa vecí, potom za... 13 výhier, ak sa nemýlim. Sú tu tiež 3 píky, 100 kapek, 125 kapek, toto pek a 50 tisíc kojnov. Za 16 výhier sú tu 3 player píky, 2 50 100 kapek, 2 toto 75 000 kojnov. Za 18 výhier sú tu tripler player píky, 2 125 kapek, 2 toto a 100 tisíc kojnov. Ok, to neviem, či náhodou není ni viac, nie som si teraz istý. A za 19 výhier 3 player píky, 50k 125k 3 peky a 100 000 coinov. OK, takže myslím, že jediná zmena, ak sa nemýlím, tak sú že už sú tripler peky, už vlastne od 11 výhier máš 3 player peky. A ďalšia zmena je, že za 9 výhier máš tradable toto pek. Takže podľa mňa keď už takto to zmenili, ja som minulé video na to trošku nadával, že akože OK, že toto není ideálne, že má to svoje mínusy, ten toto VP Gun Tradable a to, že je menej pikov. Teraz, keďže toto zmenili, čo som vlastne vytkynal v tom videu dneska skôr, tak by som povedal, že je to prilepšenie. Takže napíšte mi do komentárov, čo si o tom myslíte teraz. Toto sú tuším jediné zmeny, ktoré sa udeli, že pridali vlastne tie piky už od 11 výhier, už je tam tretí pik, a vlastne za 9 výhier máš teda bol toto pek. Takže tí, čo ste dávali 8 výhier, tak musíte dať o jednu výhru naviac, ale okrem toho tuším, že sú to lepšie peky v rámci pekov a možno o trošku menej kojnov, ak sa nemýlim, ale už je to vlastne podobné, a podľa mňa za 11 výhier je to ešte lepšie, ako to bolo za 12 výhier naposledy. Takže podľa mňa je to lepšie takto asi je to lepšie. Dáva to zmysel, že je tam viac ránkov, myslím si, že je to celkom fajn. No a napíšte mi do komentárov vaše názory k tomu. Poďme sa mi teda pozrieť rovno do 19. kontentu, proste o 19. kontentu, že čo tu máme. V rámci Objectives bohužiaľ nič, e, samozrejme o 2 dní až a 13 nám už končí celá sezóna. Milníkoch nám tiež nič nepribudlo, takže až, asi až na novú sezónu nám tu niečo pribudne. No a my sa poďme teda pozrieť preto do SBC, kde asi nás čaká ďalší daily SBC hráč, by som predpokladal. Áno, presne tak, čaká nás tu Tyle Meglawyer. Oh my god, ok, ja som si hovoril, že to kto je, to čo je. Aha, huh. okej. Okay. Takže stredný obránca s 91 rýchlosťou, ale je z druhej anglickej ligy. Hm, ako je angličan, je z čempiončí, máš tam samozrejme nejaké tie karty v milníkoch k nemu, ale 91 rýchlosť, 185 cm, nižší, vyšší vo OK. Okej, hm, ako rozhodne je to dobrá karta, dáš na ňo asi skálu chemstyle by som asi na ňoho dal. Shadow je podľa mňa už asi trošku overkill, asi skálu chemstyle by som na ňoho dal. Dribbling má náhodou tiež veľmi dobrý, není až taký vysoký, čiže bude dosť mršný, bude proste rapidný. Bude úplne rapidný, bez lopty aj na lopte proste bude rapidný, hrozne rýchly, mršný na stredného obrancu. Čiže akože cool karta, Jedine, čo je tam také trošku možno nie úplne, že wow, tak je, že z druhej anglickej ligy, čiže budeš ho musieť trošku ťažšie zlinkovať, ale tak máš tam, dáš tam Jova Gomeza, dáš si tam nejakého toho Championship hráča s milníkov a akože asi sa to bude dať. Každopádne dva segmenty, snad to nebude moc drahá karta. Ako chápem, angličan, veľmi rýchly stredný obranca, ale snad to nebude nejaká extrémne predražená karta, lebo je to 83 rated hráč z Championship. 83 rated squad s Toto v hráčom a angličanom, 80 chemistry a 85 rated squad s totové hráčom a 70 chem. Neviem, mám pocit, že toto sa moc komunite asi nebude páčiť. Už len kvôli tomu, že je to championship hráč, tak by som možno dal na neho trošku ľahšie o požiadavky predsa len. Pozriem sa, že vlastne s kým ho môžeš linkovať, porovnáme si to na markete s angličanmi a tak ďalej, že či je fakt taký dobrý vlastne. Ale mám pocit, že toto moc obľúbená SBC asi nebude, že toto bude asi na taká prvá SBC, kde podľa mňa to bude skôr, že eh, že no neviem, toto asi úplne nestojí za to. Neviem no, ako je to zaujímavá karta, cool hráč, ktorého vybrali, o ktorom by som ne, ne, nepočul nič, že proste cool, aspoň tu daj niekoho originálneho, ale neviem no, neviem čo si o tom myslím, pozrieme sa na to bližšie. Každopádne, máme tu ďalšiu Daily SBC, kde máme ďalší tento tu žeton ľudia, ďalší tento tu token do Winter Wildcard Swaps a k tomu ešte nám tu pridali 5K tradeable, OK, prvý tradeable pack nám tu dali k tomu, ale je to iba 5K, tak snaž to budú velice, velice, veľice ľahké požiravky. Chcú od vás 65 000 squad zo 70 chemistry, 2 zácny, max 6, uh, league, uh, teda max 6 uh, z jednej, jednej ligy hráčov, kluby minimálne 5. OK, toto vieš spraviť, že dáš tam proste nejakých bronzákov z bronzpack metódy a k tomu nejakých goldov alebo nejakých silverov, untradeable um, z klubu, chemistry nie je veľká. OK, toto stojí za to, z 5 peku sa ti tradable vráti minimálne nejakých 3000 coinov, aj keď ti nepadne nič, alebo 2500 minimálne a dostaneš token, ktorý ti samozrejme potom sa zíde, takže OK, to je v pohode, není to nejaká super SBCčka, ale zase aj požiadavky sú ľahké, takže OK, v pohode. Um, okrem toho, máme tu konečne ľudia niečo zaujímavé v rámci pikov, máme tu konečne niečo, čo sa dá opakovať, nejaké peky, lomeno piky, sú tu 75 plus player piky, výber z troch hráčov, uh, na 3 dní opakovateľné, takže uvidíme, aké budú požiadavky, OK, to je tuším to isté, ako sme už mali naposledy tieto 75 plus piky. Oni zvyknú byť dosť dobré, lebo keď ich robíš veľa, tak je veľká šanca, že ti tam padnú nejaké walkouty alebo niečo, čiže môžeš proste tým dosť dobre pograndiť SBC, ktoré sú k, k dispozícii. Takže podľa mňa toto je celkom win, že vyšla táto SBC, -čka, lebo môžeš robiť veľa, môžeš samozrejme v tom podostávať rôznych, um, rôznych promohráčov a okrem toho samozrejme môžeš... Uh, dostať proste fodder, ktorý ti bude výhodnejší to spraviť, získať z player ako keby si to kupoval. Čiže ušetríš pravdepodobne aj coiny na SBCčkách, ak nebudeš nejaký extrémny unlocker. Lebo 1,75 plus pick ťa vyjde snáď nejak 3000 coinov, niečo také. Um, čiže počkaj, chcem sa pozrieť, či to vôbec vieme spraviť, lebo nemám z toho úplne dobrý pocit, čo tak pozerám. Len to chcem spraviť proste len tak for fun na video. Ale neviem, či sa mi to podarí, počúvaj, neviem, či sa mi to podarí, hm, um, hm, jak to spravíme? Dáme to takto. OK, tak sa nám to napokon podarí. Dobre, takže jeden pik si otestujeme na videu. Len tak, že why not? Um, som zrebi, ako to v tom bude padať. A proste, podľa mňa toto je celkom nice. Toto piky sú celkom good väčšinou. Job, máš tu 85 kuhneť v prvom piku, čo som otestoval. Um, no a tieto piky, keďže tu máš troch zácných hráčov, to je 700 coinov, to je to je 2100 za troch hráčov a potom tam máš 2600, 3000, ok, nejakých niečo cez 3000 coinov, nejakých maximálne 3500 coinov ťa to vidia, ak budeš kupovať tých hráčov najlacnejšie, čiže vlastne, aby sa ti to oplatilo, musí ti padnúť aspoň niekto na 3, 3500 coinov a to je vlastne 84 -ka ti takmer vráti tú hodnotu coinov, ktorú si do toho dal a 85 je automaticky win a vlastne už máš ako keby zarobené aj na ďalší pick, čiže keď ti padne 85 už máš ako keby ďalší pick zadarmo aj keď ti nepadne nič, tak sa ti to oplatilo spraviť kvázi, ak ma chápete. Že vlastne napríklad je toto proste dobre robiť, keď máš napríklad plný klub, máš veľa nejakých antredbo hráčov, tak to tam podávaj. Podľa mňa v dlhodobom hľadisku sa ti to oplatí, si myslím, že ti budú padať aspoň nejaké walkouty, možno ti padne aj nejaká super winter card hráč. Uh, a samozrejme tie walkouty vysokohodnotené môžeš dať do SBC, je, ktoré sú tu dostupné, no a je ich tu teda veda. Máš tu samozrejme Zahu, ktorý je super, máš tu Sova, ktorý je super, Pandev není úplne zlý, Megloyer ešte neviem, ale proste je tu toho veľa, čo môžeš pograniť, samozrejme ikony a tak že podľa mňa toto je veľký win, som rád, že to tu je. Um, a ou, toto je tuším nové, ak sa nemýlim. Ďalší non-repeatable, neopakovateľný, mid lomeno base icon pack na 6 dní, takže ďalšia vec, ktorú môžeš grindiť pomocou píkov tak ďalej. 3 segmenty, 85 rated squad s toto hráčom, 86 rated squad s totov hráčom a 87 rated squad. Máš tu pár pekov fajn z toho, takže vráti sa ti minimálne aspoň nejakých 15 tisíc coinov, aj keď ti nič nepadne. Um, a 3 segmenty, to není úplne zlé asi, neviem presne koľko to bude zlavi, pozrieme sa na to, ale asi to není úplne zlé. Ok, okrem toho, pochybujem, že by nám tu niečo ešte pribudlo, pozrieme sa, lebo tuším, že vypršali dneska nejaké ikony. Ak sa nemirim, tuším, že už nejaké ikony vypršali, takže maybe, že by aj ikon hráči, nope, bohužiaľ, nové ikony si z nás nečakajú, Ó, to už je všetko. No nič, tak snaď čoskoro budú Icon SBCs, lebo vidíš, že už tu vlastne máš len týchto, týchto dvoch hráčov, už nič viac tu není, takže snaď čoskoro výjdu nejaký, snaď nejaké poriadne karty zase, ako napríklad ten Viera, no a toť si takže OK, dneska celkom zaujímavý kontent, máme tu piky, máme tu hráča, máme tu uh, mid, lomeno base icon pack, takže celkom dosť toho vyšlo, máme tu zase samozrejme nejaké promo packy, no a my sa poďme pozrieť na footbin, na toho McLoira, a bližšie na to, že čo, koľko stojí, aby sme vedeli posúdiť, že či to teraz stojí za to, alebo skôr nie. Čiže Meg Lawyer, no ukážel sem, OK. No zase sú tam nejaké tie lajky, OK. Ako hovorím, je cool, že vybrali fakt nejakého takéhoto random hráča proste. To je akože cool, to sa mi páči, že to nie sú vkusel nejakí meta hráči. Máme tu bronzáka, čo je cool. A dali mu upgrade plus 23 rating, 2 pace, 20 strely, 33 prihrávky, 28 drilling, 23 obrana a 16 fyzická sila. Takže boost je to absolútne neuveriteľný. Skilly Weakfoot bohužiaľ má rovnaké. Takže to je mínus na ňom rozhodne, že skilly má katastrofálne, ale to je jedno na obrancu. Ale má aj Weakfoot dosť blbú, takže to musíte brať do úvahy ľudia, že tá Weakfoot je fakt blbá. Čiže on je pravák, ak ho budeš napríklad hrať na ľavom strednom obrancovi, tak trošku môže mať problém rozohrávať s ľavou nohou pod tlakom napríklad. Takže, takže tak, každopádne, ako prihrávky má veľmi dobré, pace má super, obranu má OK, Fyzickú silu má dosolidnú a dribbling má dobrý na obráncu. Možno jedine, čo je trošku minus, je composure, trošku nízke reakcie. Hej, že není to nejaký high-end stredný obránca, není to nejaký tvoj Maldini alebo niečo, hej, není to ten jeden z tých najlepších obráncov, není to Virgil alebo niečo také defenzívne, ale má tu rýchlosť, čo je na ňom samozrejme dosť také zvláštne, dosť také vynimočné. Čiže podľa mňa najlepší handstyle bude skála, si myslím. Samozrejme, ak chceš 99 pace, môžeš na ňo dať shadow, možno mu to trošku viac zlepší obranu, ale ja si osobne myslím, že asi bude pre teba lepší, lepšia skála asi by som na ňo dal skálu, bo má aj trošku nízke to napadanie. Podľa mňa skála, 96 pace, dobrá obrana, veľmi dobrá fyzická sila, to je asi čo by som ja na ňo osobne dával. Ešte niektorí ľudia na ňo dávajú Sentinel, to tiež nie je zlá možnosť, ale podľa mňa skôr tá skála. Jo, ja by som bol určite za skálu, prípadne Shadow, keď veľmi chceš. OK, každopádne, ja si ho chcem porovnať s viacerými hráčmi, Čiže pozrime sa napríklad na Angličanov, ok? Pozrieme sa na Angličanov, samozrejme vieme, že tam máme Ferdinanda, ako ikonu máme tam samozrejme jo Jova Gomeza, máme tu, úúú, Tuan Zebe bude dobre porovnanie. Veľmi dobre porovnanie bude Tuan Zebe, takže na ňoho sa chcem pozrieť. Mm, čiže počkaj, compare, porovnajme si ho napríklad s takým Tuan Zebe a pozrieme sa vôbec, že teda koľko bude stáť, to je samozrejme, čo potrebujeme ako prvé zistiť. Takže job, VSBC ľudia, áno, toto je nové, toto je nové na, na ukáže, je to zase ľahké, Jo, chcú od teba 7 hráčov, ok, 7 hráčov, všetko bronzáci, takže na hostovanie sa to asi oplatí spraviť len tak na vyskúšanie, prípadne do priateľov, Jo, ten pick je podľa mňa veľký win, 3000 coinov, no a toto už je také trošku rozdrobené, že už to není také jednoznačne ako pri zahovi, že by sa to ľuďom páčilo. Takže som zvedavý, na koľko to teda bude vychádzať. Um, ok, vychádza to na nejakých 100 000 coinov, hej, ok, tak to není až tak hrozné, ako som sa bal na prvý pohľad. Um, OK, čiže je rovnako cenený ako tento tu sou? Mm, nie, ešte dokonca trošku lacnejšie. OK, takže sou nám vychádzal na 100 tisíc, ale tu nemáš inform a tu máš inform. Takže jo, takže ľudia, táto SBC bude stať nejakých 90 tisíc coinov, jo? Toto je, čo bude stať táto SBC, 90 tisíc coinov, z pekov sa ti vráti maximálne nejakých 10 tisíc, ak ti teda nepadne nič nenormálne. Um, takže nejakých 90 tisíc coinov vrátajte s tým, že toto bude stať. Stojí to za to? Hm. Versus Tuanzebe, ktorý ale z Premier League, tak má lepšiu pace, rovnaké stely, horšie prihrávky, horší dribbling, horšiu obranu a iba o trošku lepšiu fyzickú silu a samozrejme Tuanzebe je z Premier League, ale aj stojí viac, hej, čiže aj to treba brať do vehy, že stojí viac, ale neviem, no ja si osobne myslím, že keby bola táto karta na markete, keďže není z Premier League, to by mu podľa mňa dosť zhodilo cenu dole, ja si osobne myslím, že by stal možno tak 80-90 tisíc na markete, to je môj otázka. Keď sa tak pozriem na Tuanzebeho, môj otázka je, že táto karta by stala tých takých 80-90 tisíc na markete. Čiže je to pre mňa osobne dosť tesné, že či to stojí za to tá SBC. Není to úplne prepal, hej, není to nejaký prepal ako bol napríklad Van Bissaka minulý Food Freeze, to bol extrém. Ale není to nič ideálne, hej, není to zase úplne, že OMG, oh Super SBC ako napríklad Zaha alebo Sou. Um, takto, chcem sa pozrieť najprv ešte, že čo, vieme to ešte porovnať samozrejme s Joeom Gomezom, len tak pre porovnanie. Zoberieme si ako tohto tu, je rýchlejší, má lepší dribling, lepšie prihrávky, horšiu obranu a trošku lepšiu fyzickú silu a jog omez riadne drahý, ale to kto je najmä tomu, že je z Liverpoolu samozrejme. Akože není to zlé, není to zlé. Na prvý pohľad som sa trošku zlakol, není to zlé, není to úplne, úplne zlé, hej. Um, chcem sa pozrieť teda, že čím, s čím ho vieme vlastne zlinkovať, že keď si povieme tuto, Squad Builder, tak McLoyar, McLoyer, McLoyer. Um, s kým ho vieme zlinkovať? Čo sú tam vlastne za tie objektív karty v milníkoch? Um, championship, vieme to nájsť? Jo, takže máš tu... Máš tu tohto loveho. Ten mu dá strong link, samozrejme. A potom do brány si napríklad dáš ikonu, napríklad Petra Čecha máš spraveného z SBCčky. A vedľa neho si napríklad kúpíš Jova Gomeza. Hej, napríklad Joe Gomez. A doprava už vlastne ideš Premier League. Napríklad Trenta, a stredný záložník bude, ja neviem, napríklad Kante. Tak bude ti to swingovať? Jo, bude ti to linkovať, okej, okay, no nič, akože Zlinkovať sa dá, len musíš mať proste podľa mňa Premier obranu s nejakým anglickým stredným obrancom, nejaký Joe Gomez alebo niečo na ten spôsob, alebo ten Tuan Zebe napríklad, ten je dosť cool, ten Tuan Zebe je lacnejší a podľa mňa možno aj porovnateľný tomu Joeovi Gomezovi, takže takmer ten Tuan Zebe ti môže byť fajn, hej, takto nejako si to zlinkuješ a proste urobíš tohto loveho, ktorý je dostupný tuším v milníkoch, je to stále OK karta a ten Maglor môže byť dosť zaujímavá karta, takže... Ešte, čo, nedá sa to úplne zhejtovať, není nie, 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 tu pre mňa nejak veľa toho, čo by som mohol tomu vytknúť. Akože páči sa mi nápad, že dali tu niekoho cool, niekoho čo by si nečakal, to sa mi akože rozhodne páči, to cedím na tom. A, a akože je to dobrá karta, neviem či to je vysomne metakarta, ktorá ti vydrží dlho, že vieš, tá obrana není proste úplne ideálna, ale rozhodne na túto fázu hry, to je dobrá karta, je to v pohode karta, hovorím, weak môže byť trošku problém, ale ako je to dobrá karta. Je to dobrá karta, dá sa použiť za tú cenu, to není zlé. Nemôžeš za tú cenu očakávať niečo oveľa viac, že by si tam mal ty vole nejaké, nejakého Maldinyho alebo niečo. Čiže, vieš čo, je to v pohode. Povedal by som, že je to v pohode keď ho chceš, keď ho vieš dať do týmu, keď máš napríklad nejakých tých milník, tých hráčov z milníkov z Championship, tak je to v pohode. A hovorím, obzvlášť v pohode je to ešte kvôli tomu, že už tu máš tie piky, vieš to nejako pogrindiť, nejako sa polu zantradable vecami. Takže myslím si, že je to fajn a hovorím, na markete by podľa mňa stal tých 80-90 tisíc, takže není to ani nejaká, není to nejaký prepal, není to úplne prepal. Takže môže byť, no a base icon pack nám vychádza na aktuálne na nejakých 300 až 350 tisíc coinov, vyzerá, že na nejakých 330 tisíc coinov sa to môže teoreticky ustáliť, čiže keď si pozrieme verzie e, ikon, jak sú na tom cenovo, lebo už vyšli samozrejme prime icon karty, hej, už treba na to dba, e, dbať, že už nám vyšli prime icon karty, tak nad 330 tisíc coinov tu máš jednu stranu, jednu a tri a štvrť strany baby kariet, ktoré sú stále nadhodnotu a potom veľa toho, čo už je riadne lacných, ty vole. Každopádne ešte mid karty samozrejme tu padajú a stade, tu máš koľko nadhodnotu, tie sú ešte samozrejme celkom zdrahé. Um, tak máš tu jednu stranu a máš tu, nezistíme, lebo futby nejako zblbol, um, no nejako som tu asi moc bol, takže proste bohužiaľ nezistíme, no nič. Akože takto, zase je to podľa mňa podobne nacenené, ako už sme mali. Nie, tuším, minulý icon tak bol nejak podobne nacenený, ak nie rovnako. Um, icon. Dáme si base icon. Toto je vlastne to, čo nám vyšlo naposledy. Jo, tuším, je to to isté, že? Jo, je to to isté. OK, hovorím, ako ten, ten posledný Icon Pack, čo vyšiel vtedy, tak bol asi najlepší z tých, ktorý, ktoré sme mali a povedal by som, že toto je rovnaké, ale samozrejme už sú Prime Icon karty, už vyšiel trošku neskôr ako tento napríklad, čo bol predtým, takže už to není až tak ideálne, ako to bolo vtedy, ale není to zlé. Keď chceš riskovať Icon Packy, tento Icon Pack tiež není nejak prepálený, dá sa. Dá sa, není to niečo, čo by som ja chcel robiť, že omega idem do toho, je to velikánsky risk, ale keď už chceš risknúť, Dá sa, tento Icon Pack nie je zlý, len hovorím, už sú Prime Icon karty v hre, čiže už to trošku stráca tú hodnotu, ako to bolo kedysi base lomeno Mid Icon Pack. Každopádne, to bude všetko na dnešný content, napíš mi do komentárov, čo si myslíš o, dnešnom, o dnešnej SBC karte, rozhodne cool karta, napíš mi, že či sa ti nejak zíde do týmu, či ho nejako zakomponuješ a, a tak no, a tak, akože povedal by som, že picky good, Icon Pack sa dá, tento je celkom v pohode. Uh, myslím si, že ďalší zaujímavý deň v rámci kontentu a samozrejme zmenili nám tie veľa odmeny k lepšiemu oproti tomu, čo to bolo teraz pred chvíľkou na obed. Už som sa trošku vylakal, že už uh, to nebude dobre. Teraz je to podľa mňa celkom fajn. Takže napíš mi do komentárov, čo si myslíš o dnešnom kontente, plus čo si myslíš o tých vl zmenách, že či už si spokojný s tým, ako to je teraz. Už to snad nejak nebudú meniť, lebo už to zmenili vlastne dvakrát. No, už to dvakrát zmenili, tak snad už, už toto je finálna podoba. Napíš mi do komentárov všetko, čo si o tom myslíš. Stupni sem like, ak sa ti video páčilo. Daj sem odber a zapniš notifikácie, aby si nebyšiel o každodenný kontent. Vidíme sa zajtra. Ja sa s vami ľúčim. A čaute.